Ahojte všetci, dnes sme si s Lukášom urobili nedeľný výlet do strediska Podvišňové, aby sme vám ukázali, kde sa bude konať letný parkour tábor. Takže tuto máte luxusné ubytovanie. Každé ráno rozcvička smerom dole robí salto na chrbát, hej? Ak to nebude počúvať, tak tuto, jak vidíte tento kopec, tam budeš bežať hore a potom pôjdeš dole. Tuto máme grill, vedľa je tiež ohnisko, sa môžete pozrieť. Takže zabezpečili sme pre vás ešte kvalitný piesok dovezený z Egypta. Takže v tejto telocvični budeme trénovať, keď si budeme pršať. Každý návštevník letného parku táboru dostane 10 prídel. Igor je asi voláčo sorbí. Pozri, on nereaguje ani na mňa. Igor. Od Wolfa nechce nikto. Pozri, ako neuteká.